združenie Caspian pracuje s deťmi a mládežou. Okrem iného sa venuje vzdelávaniu pracovníkov a dôležitých dospelých pre deti a mládež. Zameriava sa hlavne na nízkoprahové programy, takzvané ľahko dostupné programy, ktoré umožňujú deťom rozvíjať svoje zručnosti a zvládať rôzne situácie, ktoré sa im v živote udejú. Také projekty ako Caspian dávajú novú iskru a nádej, že sa tie veci dajú meniť na základe práce v malej komunite. A úplne je to taká mravenčia práca, ktorú nikto nevidí, ale zároveň prináša obrovský dopad na život tých mladých ľudí a detí, s ktorými robia. Som obyčajný chalan z ulice, ktorý chodí občas jazdiť do skateparku a vďaka tomu, čo robí Caspian, som sa dostal k tomu aj ja a vďaka tomu som založil svoje občianske združenie. Caspian ma naučil hlavne, ako písať projekty, ako komunikovať s ľuďmi hlavne. Čo sa týka zohnať niekoho, kto vytvorí plagáty, video pozvánku a práve to je na tom super, že som sa takéto niečo mohol naučiť.